bez lemeno cap. Vítam vás pri obrazovkách. Dnes si pripravíme miestnu špecialitu. Sumčí perkelt s tvarohovo-slaninovými rezancami. K sumčiemu perkeltu budeme potrebovať jednu cibuľu, jednu nakrájanú zelenú papriku a paradajku, základ haláslé, čerstvo mleté čierne korenie, rozdrvený cesnak, rascu, mletú červenú papriku, smotanu, soľ, bravčovú masť, môže byť aj olej, tvaroh, domácu údenú slaninu, rezance, ktoré si vopred uvaríme, a sumca. Pred varením si sumca mierne osolíme. Okoreníme čiernym korením. Premiešame. A necháme trocha postáť. Do sklovita opečieme nakrájenú cibuľu. Môže ísť potom nakrájená paprika. Paradajka. Základ haláslé. Trocha cesnaku. Pridáme čierne korenie. Trocha mletej rasce. Mletú koreninovú papriku. A prikryjeme zhruba na 5 minút. Potom môžeme pridať rybacie mäso. Opäť prikryjeme a varíme maximálne 10 minút. Medzičasom si pripravíme tvarohovo-slaninové rezance. Najprv si do chrumkava opražíme na drobno pokrájanú údenú slaninku. Po niekoľkých minútach to môžeme na chvíľu odkryť, skontrolujeme a premiešame. Ešte trocha to necháme. Medzitým sa nám slaninka pečie. Slaninka sa nám vyškvarila, narad prichádzajú cestoviny. Pomiešame. Posolíme, ale len mierne, keďže slanina je slaná. Pridáme trocha cesnaku. Opäť premiešame, aby sa nám to nepripálilo. Pridávame mleté čierne korenie. A nakoniec pridáme tvaroh. Rýchlo premiešame. Pridáme trocha smotany na varenie.
a slaninovo-tvarohové rezance sú hotové. Môžeme servírovať. Keďže je to väčšia porcia jedla, servírujeme ju v hlbšom tanieri so širším okrajom. Nakoniec ozdobíme smotanou, citrónom a bylinkami. Želám vám dobrú chuť.